súťaž, ktorá preberuje sily a dal dole ľudí, ktorí sú že úplne zdraví. Ja som veľmi rada, že naše pozvanie sem prijal aj Maroš Kudlík. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Ja som sa mu už priznala rovno, že ja keď som videla tieto závery, tak hneď som prišla za našou dramaturgičkou, tohto človeka chcem v teleráne. Pretože je to neskutočné, máš môj obdiv a táto medaľa ti patrí zaslúžene. Spartan Race je jeden z najťažších pretekov, sa hovorí. Radí sa tak, áno. No áno, pretože mnohí nedokončia, je to fyzicky veľmi náročné. A ty si sa na to odhodlal aj napriek tvojmu handicapu. Čo bolo takéto prvé, že idem do toho? Úplne prvé bolo to, že kamarát prišiel a povedal mi, že ideš do toho a hotovo. Ja som za každú blbosť, takže som išiel do toho. No ale potom som, ako som nad tým začal rozmýšľať, tak som si hovoril, že ozaj by som to mohol dať, že chcem dokončiť ten pretek, že idem do toho. Bol to spôsob, ako ty sa vyrovnávaš tým handicapom, alebo už ten čas od toho, ako tá choroba pripravila o nohu, už si vyriešil, už je za tebou a ty vieš, že musíš... To je za mnou, toto bolo len pre zábavu vyslovene. Ako reagovala tá komisia, možno keď si dal prihlášku a ako dali ti rovno stopku, že halo, veď tam musia ísť tí, ktorí vedia behať, plávať, skákať? Ja som sa tam prihlásil až na mieste, takže vlastne... Takže už si tam takto došiel s barvami, že aj si... Dobre, organizátori hneď, že... No tak povedali, že OK, ale žiadne také odhováračky neboli. A mal si povedzme... Na trati, lebo tá trať to nie je len o tom, že musíš niečo prebehnúť, ale musíš ísť aj po blate, musíš niesť záťaž, musíš sa brodiť cez vodu. Mal si niekde nejaké úľavy? Nemal som absolútne žiadne úľavy, ale ani by som ich neprijal. Mal si človeka, ktorý ťa sprevádzal a dával na teba tak trochu pozor a povedal, že toto môžeš robiť? Mal som spoločníka od začiatku po koniec. To bol ten, čo prišiel za tebou, že ideš do toho? Nie, to bol druhý. Takže potom viacerý vlastne. Ty si vravel, že toto je len začiatok, hej? Pretože tu na, pozrite sa, táto medaila, tak si teda vysvetlili, sa skladá aj z takejto jednej tretiny a vlastne na to, aby bola komplet celá, tak ešte potrebuješ tu na a tu na, hej? Aby to bola tá medaila. Ideš do toho opäť naplno? Idem do toho, ale skompletizujem túto medailu až o rok, ktoré dúfam. Tento rok ešte chcem absolvovať jeden takýto podobný šprint o 2 mesiace v septembri. No budeme držať palce. Počúva, teraz niesite aj také lákadlo väčšie, že už ti volajú aj z okolitých krajín dokonca, povedzme, že prídi, lebo ty vlastne ukážeš tým ľuďom, ako ja som to robil, že boli okolo mňa, ale to asi nepôjdem, sa na mňa pozrel, že čo? Že či si taká inšpirácia, že chceme vás tam? Píšu mi ľudia, písali mi aj zo zahraničia, z Maďarska, z Česka, ľudia, že ma tam videli a že ma podporujú, to bolo úplne úžasné. Toľkej podpory som sa ešte asi nikdy nedostal. A hovoria, že teda som ich niečom inšpiroval, za čo som rád teda. Už kovičku nedá sa, nemôžu použiť. No. Všetko zaujímalo, aký... To aj nemám rád, aj nepoužívam. Tak, správne. Aký je to pocit, že nechať za sebou zdravých ľudí a tej súťaži? To som vôbec ani neriešil. Ja som len chcel dokončiť pretek. To, že skončili za mnou, vôbec nemusí znamenať, že sú horší alebo zle pripravení. V tomto preteku je dôležité dokončiť ten pretek, lebo on je sám osobe taký ťažký, že sme radi, že ho dobehnú. To znamená, ideš na ďalší takýto pretek, hovorúci, že podpora prišla z okolia, zo všetkých. Doma ti čo na to povedali, že ideš na takéto niečo? Nechytali sa za hlavu? Nechytali sa úplne za hlavu, lebo mama najprv zbadala medailu, takže to bolo... Ona nevedela, že idem na pretek. Ale vedela. Ale vedela o tom len, že si idem do prírody zacvičiť. A som povedal, že ešte potrebujem náhradné oblečenie kvôli tomu blatu. Až potom, keď doma zbadala to zablatené oblečenie, celý bolo, že ježišmarja, že ako to vyperiem a hovorím doma. Ďakujem. Ja nie, že to pretek dokončil, ale že ako to vyperiem, kto to bude práť. By sa dalo povedať, že ďakujeme, že si, pretože ty si živý dôkaz toho, že vzdať sa neoplatí, že cesta vždy je, len si ju treba nájsť. Takže držíme palce, radi ťa opäť privítame ako s ukončenou zbierkou, a keď tá medaila bude na kontaktu, urobme takú dohodu. No poď teraz s vami, ideme do kuchyne, pretože ty ako športovec, to znamená, to nie je len pretek, to je aj nejaká tá príprava.